dôveryhodnosti. Spoločne prebrali širokú škálu oblastí od vojenskej spolupráce až po ekonomiku. Americkú stranu zaujímalo to, v akom stave sa nachádza slovenská ekonomika. Opätovne je tu trošku iný pohľad na konsolidáciu. Skôr sú presvedčení, že treba viac investovať, ako len škrtiť. Slovenský premiér je presvedčený, že investovať na Slovensku sa zahraničným spoločnostiam oplatí. Je to len o dobrom podnikateľskom prostredí a o dobrej a kľudnej atmosfére v krajine. Premiér Fico tvrdí, že aj my máme Američanom čo ponúknuť. My sme ponúkli svoje obrovské skúsenosti, predovšetkým nášho diplomatického zboru, z prostredia západného Balkánu, ale aj z prostredia našich východných susedov, ako je Ukrajina. Prezident Obama najviac ocenil prínos Slovákov v rámci misie NATO v Afganistane. Spoločne s Ficom diskutovali aj o situácii v Sýrii. Ak sa budú robiť kroky vo vzťahu k odstraňovaniu, k eliminácii týchto zbraní so súhlasom sýrskej strany, ktorá to ponúkla, tak sme pripravení ponúknuť našich ľudí na prácu v tejto oblasti. Premiér priznal, že počas rokovaní sa dotkli aj aféry odpočúvania svetových lídrov americkými tajnými službami. Samozrejme, že táto téma bola predmetom rozhovorov a otvorili sme predovšetkým vo vzťahu vzájomnej dôvery medzi Európskou úniou a Spojenými štátmi americkými. Či sme pre Američanov natoľko zaujímaví, aby odpočúvali aj nás, však stále nevieme. Nešli sme do detailov, pokiaľ ide o to, že či nejaká krajina je alebo nie predmetom odpočúvania. Milan Zamboj,